Poznáte ten seriál Vlk a zajac, taký kreslený sovietský? Na Vianoce vždycky dávali tak, aby sme to vydržali. A tam bola aj taká jedna pasáž, keď ten vlk na stavbe tam šantil s takým fúrikom, chodil hore a dole. Najlepšie bolo na takom bachári veľkom. Viete, o čom hovorím, že? Sme prichystaní na to?